Čaute, čaute, mastiči, mastičky, mastičatá! Zdraví vás Dochliak a vítam vás pri ďalšom pokračovaní na hru Cryostasis. Áno, pozeráme sa momentálne do nejakej diery, z ktorej nám to prší, srčí, frčí rovno do ksichtu. Normálne už sa mi spravili pod nosem také cencule, že ich tu môžem si s nimi dobíjať tú našu pištoľ. Jaj, takže ideme si rovno spustiť ďalšiu časť. Nebudeme tu obkecávať a poďme rovno do akcie, lebo náš ľadový roztápač, klínový, rytný a podobný, chce už si vyskúšať svoje ďalšie veci. O, tam je nejaká puštička, dúfam, že má aj zameriavač. Tak tomu sa tešíme. Zohni sa, kamo. Dá sa tam dopad? What? What the hell? Z druhej strany, že by? Aha, asi tu budeme musieť otvoriť dvere a tam sa nejak dostať? Že by? Ale veď to nepodleziem. The fuck? Čo je to? Ako to chcem podliezť z hentej strany, keď... To je dosť blbosť. Chcem tú pušku. Chcem ju. Ako si ju zoberiem? Nie je cesty, že by z druhej strany. Asi z druhej strany sa tam budeme musieť dopracovať. Tak to vyskúšajme. Takisto hneď na začiatku poviem, že skúšal som do toho dať češtinu, ktorú mi radil jeden mastič. Ale musím bohužiaľ konštatovať, že keďže mám Steam verziu... Aha, niekde musím je zapnúť. Keďže mám Steam verziu, tak mi to Steam rozpoznal ako zásah do nejakých lokálnych súborov a povedal si, že... Got the fuck out proste. S takým niečím. Takže to nezožral, takže ak máte... Ak máte napríklad nejaký tento návod, ako to spojazní aj na Steam verzii, tak to uvítam a môžeme to skúsiť. Ale zatiaľ táto inštalácia, ktorú mi poslali, nefungovala. Čo tu prehľadáme? Zaujímavé, že to nie je žiaden spínač, nič, čím by sme si mohli otvoriť. Dobre, cencúre opadali. Prečo nemôžeme toto tu dať do poriadku? Proste, mne to tu pripadá, ako by sme niečo mali robiť, lebo tu je tento. Elektrizujúci termostat, vyžarujúci teplo. Nikde inde nevidím možnosť, ako to dá do porádečku. Tu na by sme sa dostali, ale musíme si asi niekam... Dobre, to bude asi v ďalšej časti, čiže otvoríme si a asi sa budeme musieť vrátiť naspäť. Dobre, vieš pobehnúť? Nevieš pobehnúť, lebo si úplne mimoza, tu sa vieš zohriať? Prdlajs, nezoreš sa. No dúfam, že nás nič nevyskočí, lebo nerad by som si to dával odznova. Takže poďme sem. Otvárajte vráta, Alexander. Alexander. O. Ty jesteš mŕtvej. U tebe nie života. Ja teba resuscitujú. Očeň chorašo. Neboj sa. No okej. Toto tu vyzerá, že by sme mohli rozbiť možno. A hneď vlastne to sme si zobrali cencúľaky do našej zbrojnice vymastenej. A toto tu nepreskočím, takže budem musieť zísť po schodoch a výjsť po schodoch. Tak, krásne sa dostanem hore. Niekde by som sa tu aj zahrial. Ale nemám kde. Totálne halus. Táto tu sekerka možno niečo bude dobrá. Aha. Čiže... Asi nám to otvorí možnosť, ako prejsť túto časť. Dobre, ja si toto prejsť istotu savenem, takže F5-tička. A ideme zachrániť život tomuto nešťastníkovi, ktorý tu, neviem, zamrzol alebo dostal hasakom po hlave. Poď na to. Ja ťa zachránim, šéfe. Nic sa neboj. No, sekerka, ber. What? To bol fail, lebo to bola elektrika. Takže nás to skopalo. Okej, poďme znova. Nedbám. Takže hneď prvé čo sa chytáš sekery. Dobre, čiže to je elektrika, ktorú nevybavíme. Kade. Preskáčem, toto nepreskáčem. Musím ísť asi do tej druhej miestnosti. Možno tam sa niečo robilo. Tu. Tu som sa naťahoval po niečom. Halus. A, toto. Tak, zapojené, zasvietené. Super, teraz si už môžeme zobrať sekerku a porúbať dříví do piecka. Môžem? Cool. Dobre, už môžeme. Dorežem to? Nie. Takže asi pôjdeme z tej druhej strany znova.
lebo toto tu už máme skončené, a respektíve aspoň tu nepreskočím teraz. Takže možno tam na začiatku niečo budem musieť spraviť. No poď, frajere. Oh. The fuck, ale tu je strašná tma. No, otvoríme. Tu je to zatvorené. Takže s tým nič. Oh, počkať, tak to niečo sme sa tu zaciklili, panečku. Že by toto? Nie, blbosť. Tuto je zapojené, toto je zapojené. Niečo... Ježiš, tam na mňa búcha, kamoš. Dobre, kamo, už idem, sorry, že som si ťa nevšimol, ale tak... Zober si nejaký šúter na budúce do ruky, nech počuť cez to sklo. Aj keď búchaš na to s rukou. Kde? Dvere. Áááá. Jasné. Vyslobodím ťa, chlap. Nice. Ukáž mi, OK, palec hore, like. No, asi mu treba vysvetliť, že to treba lajkovať, lebo proste potom nebudú ďalšie časti a jeho život sa môže skončiť. Dobre, čiže tým pádom tu vylezieme hore a prejdeme tam tou stranou. Cool. Ale prdlajské, to tu je zatarasené. Tuto nepreskočím, smolka. Dobre, tak možno druhou stranou, tam, kde sa už roztopilo možno v ďalšej miestnosti niečo. Sám som si dávil, ale už tam máme svetlo, takže sa aj zohrieme. Už by bolo aj na čase, lebo už mi mrzne prdelka. No poď. Krásne, ohrievaj paprče. No, neboj sa nič. Dobre, tu si to aj rovno saveujem. Pri... zdroji tepla. Dobre. Svieť mesičku, svieť opal mimo riť. Tak nejak to bolo. Dobre, tu už to nám to poblikáva dole, pod pecami. Čiže je možné, že otvoríme hentie dvere a dostaneme sa možno aj dole po tú pušku. Aj keď sa mi to nezdá, lebo neviem, ako by som sa tu po ňu dostal. To je dosť blbosť, ale má, má zameriavatko, to by sa mi páčilo. Má scope normálne. No, tu už je zelená, takže cool. Otvoríme. Možno sa tadeto dostaneme do tej pece, alebo ja neviem. No, týmito dverami možno. Zasvietíme. Krásne, svietelko funguje. Kladivko nepotrebujeme. Tu zmačkneme toto červené tlačítko. Sa zablískalo. Hej. Tu máš podbradník obyčajný. Ramenáč. A... The fuck! What the hell? Kde si? Čo tu? What the fuck? Kde zmizol? Skoro ma zabil a vypadol. Tak toto je čo? Kade? Cez strop preletel? Neverím. Tu svetlo? Nie, nič. Damn. Toto nie je dobré? Ja to sejdem pre istotu, aj keď... Ajajajajaj, kamokere. No, tady to dole sa prepracujeme? Mal som mu dať asi spršku ľadoborcov. Ľadov. Idem. To je čo za blbosť toto? Ja sa tam chcem dostať. What the hell? Počkaj. Teba dáme sekírko, pošetríme si náboje. Oh shit. Fú, dobre, že sa zložil, veď ja som nemal vôbec život. Dobre, vyzerá, že tento typek mi otvoril cestu k puštičke. Po ktorú si pôjdem veľmi rád. Dúfam, že to bude niečo nové. No cool, ty vole, že on prerazil normálne to železné zábradlie. To je fráza. Ten tu je na polizanie trošku. No. Wow. Ako to vyzerá. No ty vole. To aj sa niekedy zíde tá snajperka akože. Ale aspoň je dobre, že náboje platia tie isté. To je fajn. Zoberieme si aj tieto zásoby. Ale to je už maximum asi. Áno, toto už ani nezoberiem. Čiže musím vystrieľať z tej puštičky. Tam mám jednu. Jednu nábojničku, ako sa hovorí. Nie, už nemám. Takže som zobral všetko. Dobre, mám maximum nábojov, čiže šetríme super. Pozrite sa, tu je ďalší. Ty kokso, ten je s puškou. Dáme. Ha! No čo, šéfe? Čo, šéfe? Už som ťa prebral. Teraz ti dám splašku. Chci... The fucka! Čo, nejde? Doriti, toto nie je dobre. Doriti.
Shit, takže on ma dal tak ľahko tou puškou. The fuck. Ešte raz. Dobre, čiže aspoň od tohto radiátoru. Takže zoberiem si túto pušku. Veľmi radí, znova a odznova. Tuto sa už som dovolne vyfejloval. Ale že až tak. No čo, tak ho sundám akože? Čo, skôr zomrie? Nezomrie skôr. Sakra, on teraz sem príde. Ty kokso, ten ma... Dobrú máš mužku, chlape. Ty kokso, ale aj ja, to si nemyslel na to. No čo, zoberiem si túto pušku? Ani mi ju netreba, ale máme tam 5 nábojov ďalších. Tu si zoberiem ešte aspoň túto jednu, do zásoby. Hoci, neviem, či nám ju treba. Netreba. Dobre, čiže už tu máme typkov, ktorí nás budú bzučať s puštičkami. A v podstate už asi aj predtým bol nejaký. Len som to nebral tak vážne. Tak poďme hore. Kam sa teraz sme to dopracovali? Do ktorej časti? Jump? Dvere nefungujú. What the hell? Čo to je? Tu bude nejaký typci určite. Ale asi by som si mal switchnúť na snipe. What the hell? What? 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 Odkiaľ? Odkiaľ to bolo? On asi z dola išiel po mne. Znova, no, aspoň že tie savey sú v pohode. Že nie sú kto vie z jakej ryti. Dobre, tu mám elektriku, dá sa zohriať? Dávaj, hrej. Zdá sa mi, že dole ide ten hajzel. Keď po mne tak dokázal klatiť, ja ani som ho nevidel. On určite bude dole. Ja skúsim sem vybehnúť hore. Kde? A tu je. Fuck, saj. Ah, nevidíš ma teraz? Kde si? Kde tam beháš? Ty kokso, z otočky mi dáva hneď čupu. Fú, dostal si headku do krčnice. Už sa zlož. The fuck? Akože, neštuj ma. Dá sa ho rabovať, už ho idem rabovať ako vo Far Cry pomaly. Tú pušku teraz nezoberiem, tam sú dole náboje, nebudem ich riešiť. Tu hore sme nič nevyriešili, toto nepotrebujeme, takže ideme sa sem pohnúť svojou prdelkou nenasytnou. What the fuck? Ďalší! Kde? Oh my fucker. Ty kokso, oni majú jakú... Oh my god, nie. Odkiaľ, tam. Ty vole! Fú, a to akože si myslíte, že ja si to trafím s puškou, hej? S zameriavačom. Prdlajs. Znova. Dobre, takže ideme odznova. Poďme to teraz skúsiť. Ja neviem, budem ho musieť sa nejak sústrediť. Idem sa tu ešte obživiť. Hlavne, tu si to savnem rovno, pre prípad, že by som zdechol ešte raz. No, obživuj. Dobre, F5-tička. Dobre, toto máme. Mňa zaujíma, že odkiaľ vybehne ten hajzlík. Kde on sa dostal? Odkiaľ? Á, on je tu! Shit. On takto z otočky po mne páli a hneď ma dáva. Musím sa kryť. Sakriš. No, dobre. Alexander ťa dal dole. Šmejt. Nabijem to? Zoberiem si jeho puštičku, aby sme doplnili hlavne náboje. No ty kokso, tak v minulej sme iba zachraňovali a v tejto zase hlavne killujeme. Zajímavé. No. Čo teraz? Tu niečo bude treba spraviť? Nie, to je zamknuté. Či zase bude niečo treba opraviť? Asi na druhej strane. Aha, tam je tá elektrika. OK, cool. Hlavne neviem teraz, keď zase niečo tu na mňa vybehne.
Ja by som si to savol. A ja to savnem pre istotu tu. What the fuck? Kde, kde, kde? Oh. Ty koksove, tá snajperka nič nerobí. Vole, to je čo za blbosť? Ty kokso, tak to... No wow. Nice. Dobre, takže nemá význam si tu dávať snajperku. Dám si tu klasickú pušku, aby som ho aj zameral. Takže tu bude na tejto strane. Tu to aj spadlo. A hneď po mne klati, ty vole. Sakra. Dobre, že si sa netrafil. Dobre, ešte jednu musím dať, jednu ešte. No, vystrč hlavičku. No kde si? Tam ťa vidím prešľapávať. Dostal si do nohy. Už sa zrúbeš? Fú, zabili sme ho šupou do nohy normálne. Tu sa obživím zatiaľ. Aj poď. A skoro sa nám to podarilo. No tu máme čo? Zase puška iba? OK, tu si zase nabijem. Aby som si zobral aspoň tie náboje, ktoré mi užral. Hajzelino, trdelino. Poď ber to. Tak. A teraz pobehnem na druhú stranu, rýchlo si aktivujeme a ideme ďalej. No, až tak rýchlo to asi nebude, ako som sa tam chcel dostať. A teraz si zase aktivujem a zase bude tu nejaká zrúda. Tyhle, nedáte mi pokoja. To je to, že to ovládanie, to strieľanie nie je také samozrejme ako napríklad v iných FPS-kách. Nie je to také ľahké, ako sa zdá, no. A tým, že sa stále hýbu proste... What the fuck, ďalší. Ty kokso. Ty vole! Dobre, takže dúfam, že už tentokrát sa nám to podarí. Už som to vyskúšal asi dvakrát, takže ani vám tie zostrihy nebudem sem dávať. Úplne zbytočnosť. Takže poďme toho šmejda už zastaviť konečne. Tu ten vyletí, tak potrebujem ho dať dole hneď. Prvú šupu mu musím dať. Nech si ho dáme akože pekne po parádečku. No, vybehuj, zastav sa. Shit, a už vyhráva. Á, máš to tam. Dobre. Tak, ešte jednu. Už dáme. Tak, yes. Dobre, to by sme mali, hoci aj 5 nábojov asi ušlo. Nevadí, ale aspoň sme roztrieskali tohto tu šmejda. Šmejde, dobre, bereme si náboje. A teraz čo? Áno, máme tu otvorené teraz tieto dvere. Cool. No. A tu čo? Tu sú nejaké šípky a... A tu sú nejaké dvere, že by sem? A prdla iste sú zavalené? What the hell? Čo s tým? Počkaj. Aha, tam blika nejaký háčik. Takže asi to budeme musieť ukotviť, túto blbosť. A asi sa mi zdá. Poď, doprava. Aha, no, dobre, ideš. Pekne, svietielko, krúca. Poď do svojho... Do svojich útrom, do svojej cieľovej rovinky. Nech ťa tu zakotvíme a ukotvíme a nakotvíme. Dobre, teraz, že by asi mi to hovorí, že to spustíme dole. Dole. A nie, to nejde. Aha, dobre, ideš dole, háčik. Potrebuješ aj pomoc? Či v pohode? Počkať, sa to potrebujem dotknúť a svojou blaženou síľou to nejak popohnať. No dokonca, ešte sme ťa museli zakápenčke. Dokonca sme ťa museli ešte uložiť pekne do priehradočky. No, teraz asi to vyťahneme hore. Mi hovorí moja logika, moje IQ 53. No poď, ideme hore. No, dvíham. Povozím sa. Cool. Ani sa ono nespadne. Super, takže teraz pôjdeme dole. Ale je tu... O, je tu teplo. Ožijeme sa na teple. Krása. Vidíte to, aj tento štýl nám prinesie trošku teplúčka. Save. Pri teple treba saveovať. A ideme teraz. Ďalej. What the hell, s tým som nerátal. Sakriši, dobre, ideme. Poď, otvoríme si tieto vrátka. Nice. Vej, to vyčí.
do fucka! Ty kokos! Ty kokos, to ty si... Ty si jak zlý chlapec! Ne. Súd, znič ho! Tak toto bolo dobré, toto bola pekná lakačka. Normálne som podskočil. Husacie hody podávame. Gratis. Masť. Dobre, si hotový, tvoju tu nejakú žebrácku sekerku nepotrebujem. A poďme ďalej, postupujeme ďalej. Nebojíme sa. Da hell. Paráda. Kto by to povedal, že treba výjsť hore? Sakra. Čiže v podstate ani sme sa ho nemuseli zľaknúť. Ale možno by práve tu. Ale nie, on by tu nebol. Ježiš, tam niečo bolo. Toto je. Aj to sú náboje do toho, do tých svetlíc, do toho pištola. No čo už, keď sme sa tam nedostali. Vyzerá, že potrebujem ísť sem dole. Mne to môj sedliacký rozum hovorí. Dúfam, že to bude takto, no poď. Za týmito dverami už prosím, nič nevyskakuj. Už sme sa naľakali v tejto časti dosť. Jaj, ale nejaký príbeh by som odhalil. Nič o príbehu sme si nepovedali. Aha, to je toto, čo už tu je roztopené. Poďme hore, tu sme sa dostali do nejakého príbehu asi teraz. Hej, kamo! Nespí v službe! Kvôli tebe tu narazila ponorka, chlape, čo tu chrápeš? Čo si nedala kávu? To akože sorry, kámo, však ty máš makať. An iceberg, starboard, take down the star crane. Aha. Že treba pustiť niečo dole. Stop the engine! Vypni motor! Čiže on zlyhal. What the fuck, ďalší otrava. Sakra, to som netrafil. Tu máš. Dobre, dám ti hetku teraz, vyskúšame hetku, aj keď sa krútiš jak šrajtofle. No, bola to taká ramenáčka, ale nevadí. Čo s týmto? Nepohneme? Ani si nejdem po tie náboje, čo tam asi nechal. Kašlem ti na hlavu, ty šmejre. Skúsim si nájsť svoje vlastné. Čo to je nejaká... What? Nestrašte ma už. Futbalová lopta, poďme si zakúpať futbal. Činky. Cool, toto bola ako nejaká potrebná šatňa. Nie. Da, fuck, tu sa dá oživiť. Asi ťažko, nič. Dobre, takže ideme, pokračujeme do ďalšej časti. A vlastne až teraz si zoberiem od neho náboje. Dokonca. Ako sa to samo vyriešilo? Dobre, berem si tvoju puštičku, už ti ju nebude treba. Ty šmejt. Púšťame, čo to robí? Ó, zváračkar. Zvárač. Tu máš! Da hell! Ty vole, ty mi dávaš zase šoky! Choď, utekaj pred ním! Sakriš! No už skap, nabitu, nechcem zomrieť, mladý! No už to nabitý žebrák, ty koko. Tu má žetku, ooo. Tak až teraz sa zložil. Ty kokso, toto bolo čo akože. Da fuck, a tu som sa zabudol normálne oživiť. Och. Fú, tak v tejto časti sú kruto prísni títo typci. Normálne to nevychytám, nejaká webka od teba spadla alebo čo. Čiže otvoril si mi tam dvere, pokračujem ďalej, nebojím sa. No neviem, aha, tu sú dvere. Dobre, čiže vyzerá to tak, že niekto si tu zachrapal v službe a nesplnil svoju povinnosť, za ktorú bol zaplatený. Rubľami. Aha. Hop. Nikde niko. Aha, tu je nejaká radioaktívna... máme tu niekoho ďalšieho na záchranu? Nedbám, ja zatiaľ to prekutram tu, či náhodou sa tu neskrýva nejaký hajzel papír. No dokonca. Ešte aj takto sa tu dá ísť.
Dobre, čiže vyzerá tak, že musím najprv zachrániť tohto tu človeka, tohto eskimáka chudáka, a potom prejdem do ďalšej úrovne. Dobre, takže ja sa tu sejvnem rovno, aj keď je tu nejaká kosa, ty vole, pritopte trošku. No, čo sa tu s tebou stalo? Asi si tu bol, asi zmrzol. Ťa tu niekto zamkol. Jaj, no, čo sa deje? Ideme im pomôcť? Poďme im pomôcť. Čo tam robia? Snaží sa dostať? Aha. Go to the cabin and send up the crane. Let's try it again. Aha. Takže mám ísť do kabiny a tam zoslať nejaký žeriav. Dobre, tak ideme na to, páni. Vydržte, vydržte. Posila už ide, ide vám pomôcť. Hlavne si šuchajte ruky, keď vám je zima. Fíha. Parádne zatváranie. Ako konzerva. No. Kabiny, asi hore. Vidíte, toto som tu vtedy nevidel. Send it over. Aha, dobre, takže ideme im poslať žeriav. Asi najprv dáme doprava, či doľava. Dobre, ideš, ideš, ideš. Choď, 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 pekne. Rovno k ním, rovno k ním. Dobre, teraz ho spustíme dole. A aký sme napomocní. Lower it down, to je jasné, že to zvládnem. A teraz lower it up. Winch it up. Winch it up. No, podarí sa nám to. Otvoríte to vrátka. Super. A teraz rýchlo bežať. A čiže už som ich zachránil. Cool. Čiže ďalší život máme v parádečku a nikto sa nemusí báť. OK, teraz čo? Asi prejdem týmito dverami normálne teraz. Áno, veď sú vylomené, jasné. Čiže títo traja tu potom zhynuli, chudáci. Aha. Stále neviem, čo s tou puškou, ako funguje tá na tie náboje ľada. Aha, takže je tu loading. A dajte vedieť, čo si myslíte, že ten typek tam zaspal, alebo kvôli nemu bola tá havária, alebo nestihol zareagovať. Mne sa zdá, že to on to pokadil. Frajer. OK, takže tu si to saveujem, ja sa s vami lúčim a vidíme sa v ďalšej časti. Čaute, čaute, mastiči. Ahojte.